Bežnou súčasťou životov miliónov ľudí v Indii je praktika, kedy manželky nesmú vysloviť meno svojho muža, čím mu vyjadrujú rešpekt. Tradícia manželov, ktorých netreba menovať, je v Indii zaužívaná celé stáročia a pramení v hinduistickej kultúre, ktorá hlavu rodiny stotožňuje s božstvom. Manželka si ho musí vážiť, pretože je jej ochranca a chlebodarca. Podľa povier hrozí, že ak by niekedy vyslovila jeho meno, tak mu skráti život a na celú rodinu privolá nešťastie. Ak žena toto pravidlo poruší, je na dlhé obdobie vyhnaná z dediny a so svojimi deťmi musí žiť na jej okraji. Indky tak miesto mená oslovujú manžela otec, alebo majiteľ, alebo jednoducho hejty. Počúvajte, na čo chodíme po príklady do Indie, nie? Ja tiež svojho muža oslovujem ocino, hej? A život mu skracujem úplne inak. Nemusím preto ani nič robiť, stačí, že si ma zobral. Ale on hovorieva, maminka moja, keby som teba nemal, už by som tu dávno nebol. No to je novinka. Jasne, že by tu nebol, bol by s inou. Ale u nás, nie v Indii, aj u nás nemôžeme barzi ako oslovovať svojho muža. Moja kamarátka oslovila svojho muža idiot a musela odísť na čas aj s deťmi z mesta na kraj, jej prilepil ten famózny zubár, čo prilepil aj panu Dankovi, keď zubami vyrazil ten No, všetci sme sa zhodli na tom, že naozaj hlavne v dlhoročnom manželstve, kto sa už oslovuje menom pre Boha živého. Raz prišiel k nemu do domu jeden pán, ktorý niečo ponúkal, zazvonil, on otvoril, pán mu hovoril, dobrý deň, je vaša manželka doma? Doma je, mohli by ste ju zavolať? On povedal, samozrejme, otočil sa do domu, chvíľku uvažoval sa, vrátil späť a spýtal sa, a prosím vás, viete mi povedať, jak sa volá ten kvet, čo má nielen lúpenie, ale aj trne? A rúža. No, ďakujem. Rúženka, poďme. Ja si myslím, že aj u nás to tak je, že je veľa mužov, ktorí nie sú veľmi radi, keď ich oslovujú ich pravým menom, lebo tie priezviská u nás niektoré sú že hrozné, hej, že ja som len tak náhodou sa pozrel, že hnida, vajcík, prďoch, pupák, hej, čúza, no kto by sa tak chcel volať, akože ja napríklad nie. A bol taký pán, inžinier sa volal, Joško, chyba, mal takéto meno, a on, jemu to zničilo život, lebo viete, si zoberte, on projektoval veci, on čokoľvek podpísal na tých výkresoch, že chýba, tak to nikto tomu nejak nedôveroval. Čiže sa to ani moc nestávalo. Inžinier chýba, vieš? Čiže zlým, keď to bolo. Možno sa niekto dopisoval ten dlžen, inžinier chýba na tomto projekte, ale a on normálne bol tak nešťastný chudák a pre smrťou vravil svojej manželke, že počúvaj, že aspoň po smrti chcem mať od toho pokoj, že môžem ťa požiadať o jednu vec, ja keď zomrem, ja nechcem to meno, už chcem sa ho zbaviť, mne daj normálne náhrobný kameň a chcem tam mať dátum narodenia, dátum smrti a hotovo. Počúvajte, on vôbec nevyhral, lebo ktokoľvek išiel na cintorín okolo toho kameňa, sa predstavol, že nie je to chyba?